Niektorí tvrdia, že Biblia je len zbierkou mýtov a legend, ktoré napísali ľudia s dobrými úmyslami. Ale Biblia o sebe hovorí, že je Božím slovom a že Boh nemôže klamať. Ak je autorom Biblie Boh, potom by to mala byť výnimočná kniha. To, čo sa v nej píše, by malo byť v súlade s dokázanými vedeckými poznatkami. Keď hovorí o budúcnosti, jej proroctvá by sa mali vždy 100% splniť. A ak obsahuje správu od Boha určenú ľudstvu, mala by byť dostupná všetkým bez ohľadu na to, kde žijú, a nič by nemalo zastaviť jej šírenie. Je Biblia plná mýtov, alebo je presná? Zamyslite sa nad niektorými dôkazmi, ktoré svedčia o tom, že je to jedinečná a hodnoverná kniha. V čase písania Biblie mali mnohí ľudia mylné predstavy o tom, aký tvar má naša zem. Po dopísaní Biblie bola napríklad rozšírená teória, že vesmír sa vyliahol z kozmického vajca a že zem podopierajú rôzne tvory. Naproti tomu Mojžiš v roku 1473 pred našim letopočtom napísal, že zem je zavesená na ničom. A okolo roku 732 pred našim letopočtom prorok Izajáš písal o zemi ako o kruhu alebo guli. To, čo zapísali, bolo v ostrom kontraste so všeobecne rozšírenými názormi. Až 200 rokov po Izajášovi grécky filozof Pythagoras prišiel s myšlienkou, že zem je guľatá. A vyše 3000 rokov po Mojžišovi vedci ako napríklad Isaac Newton zistili, že zem naozaj vyzerá, ako by visela na ničom. Žiaden človek nedokáže do detailu predpovedať budúcnosť. No prorok Izajáš v roku 732 pred našim letopočtom predpovedal, že muž, ktorý dobije mocné mesto Babylon, sa bude volať Kýros, že vysuší rieku a že do mesta vojde cez otvorené brány. Dejiny potvrdzujú, že toto proroctvo sa splnilo do najmenších detailov. Prorok Jeremiáš zas predpovedal, že z mesta Babylon sa stanú kopy kamenia a už nikdy sa tam nebude bývať. Hoci mal Babylon výhodnú strategickú polohu, napokon sa stal hrobou kamenia a zostáva ňou dodnes. Počas dejín sa vplyvní ľudia snažili zabrániť šíreniu či prekladaniu Biblie. Tých, ktorí ju prekladali do jazyka bežných ľudí, upaľovali a tých, ktorí ju čítali, prenasledovali. Biblia bola vystavená toľkým útokom ako žiadna iná kniha na svete. Napriek tomu sa stala najprekladanejšou a najrozšírenejšou knihou všetkých čias. Boli vyrobené miliardy jej výtlačkov v asi 2700 jazykoch. Biblia je vedecky presná, sú v nej spoľahlivé proroctvá a je dostupná celému ľudstvu. Existujú pádne dôvody veriť, že ju inšpiroval Jehova, Boh, ktorý nemôže klamať. No možno si kladiete otázky. Kto je autorom Biblie? O čom sa v tejto knihe píše? Ako jej môžeme porozumieť? Odpovede nájdete v 3. lekcii brožúry Dobrá správa od Boha. Môžete si ju stiahnuť zo stránky je2tv.org. Jehovovi svedkovia vám radi pomôžu spoznať Bibliu. Vyplňte na internete žiadosť o bezplatné štúdium Biblie a svedkovia sa s vami stretnú v čase a na mieste, ktoré vám vyhovujú.